Banda, prišli nám nové hračky od fanúšičky. Poďte sem sa pozrieť. Vianoce v marcu, presne tak sebe to predstavujem. Šašo je môj, nevyjednávam. Gusto, keď sebe vážiš svoj život, vypadni od mojej hračky. Čo narobím? Ostal mi rúžový bradatý zajko? Idem sa hrať na tajňaša? Žutem mon zajko? Tvoj brada mi robí dobre na moja jazyček? Fik, fik, magnifik. Kúkaj, tej kačke trime hlava už iba na cverne. Asi ju dokončím. Poď tu, kačičko. Už si dokačkala. Na co si hlava? Och, ta z tebe budú lítať spirka. Gusto, a ty si vravíš gentleman? Každú račku, ktorú si vyberiem, mi ukradneš. Francúz nevychovaný. No, a fa excuse moi? To je moja povaha hlupa? Fujše mi chlupy z plišaka prilepeli na podnebie. Dúfam, že nedám šabľu rovno medzi račky. Konečne priestor aj pre mňa. Ja len tak decentne. No decentne? To musíš úplne každú zabiť, aby si mala od nich pokoj na večné časy? No však Macko púš dodýchal. Sme mu odkušeli raťafak a šebidák zadušil. Dobre, už upratujeme. No, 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 Matiu, všetko zasa vyberáme. Pourquoi upratovať? Ja budem štrajkovať ako naozajstný Francúz.